Čaute ľudia, ja by som sa vám dneska chcel strašne pozdraviť. Odsimulujeme si zápas Slovensko proti Švédsku. Myslím si, že to bude určite napínavé. Upozorňujem, nemám úplne že online súpisky a nie som nejaký skvelý komentátor, takže verte s rezervou, čo budem k tomu hovoriť. A ja vám ďakujem, že ste na toto video klikli a dúfajme, že to zvládneme. Tak toto je moja premiéra na úrovni profesionála, akorát sme začali úvodné buly. Remote, či jak sa volá. Aj sorry, ak budem čítať zlé mená, mne sa to fakt teraz nechce zisťovať, jak sa to číta. Dávaj, poď, Koch, Pálnik. Nájdeme pomácneli a Matanka Lena, ktorý určite na to stále. To totálne pokazil. Koch to stihne. Koch, Mažíka, ale ten stráca puk a Švedi majú pásmo. Pozor na Raymonda a jeho strelu, ktorá letí o mantinelu von z pásma a za všetky čiary. Wonder, tiež skvelý NHL hráč. Raymond a Sandy a je to gól. Sandin a prehrávame. Uvidíme, či mi vyjde táto predikcia, zatiaľ dúfam, že nie. Super, poď. Nie, Super to prehral. Neviem, ak by ste chceli aj videjko o tom, že aký mám názor na to vlastne, že aký mám názor na to, že vlastne ktorí hráči nešli, prečo nešli a na to, ako si myslím, že sa nesmieme na to najmä, to napíšte na to prehľadám. Budaček. Tam mal voľného Sukera, na Sukera som chcel dať, je opica. Dobre, má, dávaj. Super, Kňažko, tento príde, Kňažko, to viem, to som videl. Fauly, máme presilovku ľudia, to sa vyplatí toto, máme presilovku. Rivik. Dávaj, Kelemen, obra. Musíme ich uzavrieť. Je, bež, ty, nevadí. To asi budem musieť vystrihnúť, čo? Richard Pálnik, gól! Ideme do vedenia! Richard Pálnik dáva prvý presný zásah Slovenska na týchto majstrovstvách sveta. Bola tu tam pekná nahrávka od Kelemena po tejto samostatnej akcii a nakoniec sa tá strela tečovala ešte o hráča Švédska a nakoniec skončila za chrbátom švédskeho brankára. 1-1, vyrovnané a využitá slovenská presilovka. Presilovky máme začať na 100%, pretože poviem, čo sme mali tak nevyužili. Ale pôjdeme zároveň do oslabenia. A teda Švédi ešte nesmú sforovať. Toto nie je dobré. Ak chceme tento zápas vyhrať, tak nemôžeme hrať takto. Hľadajte sa na ní, poďme, legenda príbeh, že som to počul. Sice nebudeme hrať proti Švédsku, ale to nevadí. Som myslel, že som to tak čítal. Ale čo si dáme na 5 minút zadnúť. Čo si myslí? Jeden Švéd nám myslí. Dobre, samo, chytaj. Nie, ešte. Lingholm. Ale sme v úzavretí Švédov, pozor na ich tlak, legenda to radšej vypálil preč. Ale samozrejme v oslabovke to zakázanú volenie nebude. Oni nič to nebolo pokračovanie, to čisté. Počkaj, poď. Uvidíte, či si išli. Nie, takto to totálne nezvládol. Kelemen, poď sa tam, dobrá samo. Škoda, to bola dobrá príležitosť. Chcem Marika dostal sa do tej časti, ale skoro vidieť, že hráme proste ten hokej a na to by sme mali. Vieme hrať vyrovnanú partiu s tým, ako sú Švédi, ešte dokonca v domácom prostredí pre Švédov. Kelemen, dneska ho vidíme veľmi na ihrisku. Prečo na rade, to je jedno. Richard, ty jeden, nemáš nič, ty mohol dať druhý gól, to si nemohli viesť. Tak sorry, ak budem mať taký divný hlas, lebo som prekladnutý. Ty dobre dávaj, nevec. Dobre, Kelemen, prehoď si ho. Nie. Dobre, nič. Poď, prečo nie, to si nebude. Ešte ho tam pokúkuj. Dobre, vadíme. Posledné sekundičky, ešte tam niečo spravíme, nespravíme. Ajaj. Máme to práve pekne. Skáčeme priamo do tej druhej. Rivik, nezvládol body a Sandin strelil z prvého gólu. Raymond, a Švédi majú tiež tie príležitosti. Poď Kelemen, poď, vydaj, našťapni. Dobre Kelemen, ešte. Viem, že ti to komentujem normálne, alebo som na to máš. Nie, tak to je najhrať. Stav, dobre, Koch si dal skoro vlastne, ale toto. Nárast. A nie, idem na rokov. No toto budú ťažšie časy pre slovenskú defenzívu. Super, poď, vyhraj to. Super, to nezvládol. Lingholm, Peterson, ale tento dáva do pásma. To si pomýlil bránku. Mám to, že je ten bránku, len. Super, poď, ty povieš, podáčanie, hej, súdi. Nie na 4, ja mám potom ešte 30 sekúnd pre slovičku. Poď, super, Matúš. Nie, jak to možné? Oje. Zatiaľ stále 1-1, ale povedal by som, že je to vďaka brankárovi, no. Zatiaľ. No a zmení sa to, využili presilovku Lindholm a je to 2-1. No čo vám poviem, no sú doma, to nie je moja chyba. A máme presilovku k dispozícii, tak určite by sme ju radi využili. Čakať. To nič som vlastne nepovedal. No máme presilovku ešte posledné sekundičky a Kelemen! Gól! Matúš Sukel! Ani som tam nič nevidel, ale nejako to tam dorazil. Matúš Sukel! A jeho prvý gól na turnaji. A neviem, tam sa to fakt nejak... To Kelemen, dobre to vystrelil. Jo, jemu to nesadlo do lapačky.
No tak to bola strašná chyba brankára. No, jaj. A ten si to tam ešte dokopol. No to je inteligent. No jasné, však Šveďak. No dobre, poď tam, Koch. Šmykni. Nie. Lindholm dáva druhý gól. Toto není možné, chalani. Vyrovnáme. A teraz tej pohľad, dám na to gól, Švéd, čo to je? Dobre. On neví, už ma neví. No to je fakt dobre, niekto dokáže pozerať do tejto videa. Dobre, no treba editovať. Koch. Odčín tú chybičku a daj góla. Nie. Nie, Lindholm nedá hat-trick, Gustafsson 4-2. Gunstrom či jak sa volá, neviem čítať, až jeden. On neví. Nie, ten to nevie. Poď, Koch, však si vyšli. Poď. No jasné, dobrý, čo sa bude rozhodnať, že? Jasná vec, poznáme. Jeżeli Koch 10 minút, tak to niekto pozeral sem, fajúspech, lebo počúvať ma niekedy, to je fantastické. To priamo tak, bo ja nechcem budovať brankára, lebo bez brankára neviem mať. Poďme na podpáru. Obra, si nemohol vejsť. Ešte, dorážajte tam. Čo si myslíte? Neviete dorážať to. Poďme, ty dorážať do počulu. Poď, ty. Chomňák, dobre, tam máš poď, ty si, teba poznám, ty si. Ešte tam, kňažko, no však nezastavuj. A dobre, hodám dole, tak treba len to. Ej, dáme dole tie rebenky. Poď, Iváš, poď tam, poď to. Dobre, chalani, ja som spravedlivý, ale povládač. Poďme to pôjde. Čo? Ne. Sa by slova, bohužiaľ. No už mi to ide. Nejdem to, asi mi to ide. No nie, tam to bolo faktu, nie, dobre, hľavaj. Poď. Nastartujem, som na karách, dobre, máme pasne. Toto sú stresy, chlapci, normálne stresy. Tam by máš mali, že koľko príde Slovákov. Dobre, dobre. Poď. Joj, nie. Som to tam videl. To sa mi príde, nechci. Poď, joj, ty si čo? Už si branka, ty čo je? Poď ešte. Nie, však hlavne nahrávaj. Poď, ty budáš. Dobre, hľavaj, bezpečne bylo. Fúha, neviem ani, čo som dal dokola si branka, ty čo. Jaj. Poď, ty budás. Budá jeden. Ja si nemôžem mať nič za toho, keď budem zasmiešňovať, nie? Tento Silka bek. Poď, element, poď si ho takto, áno, výborne. No to, čo si spravil, to som tady učil. Oni 53 napriadal mnou 2 góly, ja si budem dobre brankára, ak sa niečo nezmení. Toto je hrozné. Dobre, konečne, joj. Tak je dobre. Element, ty Milon. Dobre, treba to. Nie, go. Nie, joj. 230. Dobre, to len ešte, doražajte to tam, dobrý fali. Daj mu červenú. Poď, ty Sandy. Nie, joj. Tak, dobre, nie, joj, ešte. Poďme si presilovku. Presilovka. Oba. Poďme, chalani, poďme. Dobrá, si spolku, kňažko. Vystrel to tam to tečujú, dobrý teč. Nie, to bol Slováka, blokovali, dobrý teč. Nie, poď, to hraj to. Nechaj ho ísť, dobre, nie zle, nemôže. Dobre, poďme ideme dopredu, máme ešte čas. Celárik. Niekoho tam radšej. Branka, nie, nazvim to, keby trafí. Nie, ale nie, kňažko sa to nerobí. Jak to poslepeš, čas je, tak to je koniec. Tak dobre sa povieš. No tak ty si fakt dej. Hej, kňažko. Človek ani to nemôže, ne? Poď. Nie, čak, ale čo je? Dobre, ty. Dobre. No tak to pokažem strašne, ale... No, 5-2. Tak to už nič. To už nevyrovnám ani keby neviem čo. Aj, Slováci, no. Dobre. Ešte po tú hru, lebo kňažko sa nám dá preč. Nevyužijeme presilovku a robíme takéto chyby. Dobre, hľavaj, je to najasť. Sa zblázním. Jo, dobre, no tak ale tento nám dá gol 6-2, to čo mám robiť? Pôjde dole a doprava. Gratulujeme, 6-2. Jaj. Bez šance hlava, aj tento debil. Si myslí, že je tuto určite má nejakého bohatého tatka, ktorý mu kúpil korčulky, zaplatil mu miliónové kurzy a teraz so šťastím tam z pol metra vystrelí bombu na hlavaja. Čo si akože myslí? Nevie urobiť peknú kľúčku, či čo je na to lenivý? Dávaj. Gól, Kelemen! A druhý v zápase. Či? Alebo nie, neviem, nedal, ale má asistenciu, myslím. Dobre, Kelemen. To bude Emundata, či ak sa to volá, to, čo Real Madrid tam stále hovoril o tom a nič sa z toho nestalo. Dobre, treba. Tam ho videl. Už bolo, dobrá, hej si. Ešte mám nádej, že keď to má možno niečo aj keď. Ťažko. Jo, to by strieľal. Škoda, že to tam ešte nezapadlo. Poďme teraz, napumpovaný. Ty čo si robil? Ty jeden. Zase toho guľača si musí vybrať. Dobre, dal som do toho piku. Poď, dobre. Tam, joj, dorážajte to.
Dobre, hľavaj, bezpečne. Na čo ti je to? Na čo podrážaš? Reálne toto neznášam na tej hre, že oni robia tí hráči, že on podrazí proste aj keď ja nehrám. No a dostali sme gola. 7-3. Není možné! Aj. Už sa nechúbia odrať, to je blbá. Stále to vypínajú, ma fakt neví na toto. On ma urazí. Dobre, to nerozhodá. Ja som sa rozhodal. A ty nedáš do toho, ty strieľa nič, nič. Hamba ty. No jasné. Taký výsledok, 7-3, proste. Švedi sú to len Švedi, proste on je nejaká krajina. Poražajte to tam inak. Keľo neviem, škoda. Oni raz jednám bráka, tak minútka dokonca dostal na moc. A keď získam puk, nedovolám bráka, som nedostal jeden gol ešte. Daj mi puk, ako tak bijem. Toto nie, reálne, dostaneme ďalší. Som dúfal, dostaneme pojďme bráka. Nebyť bráka, tak už sme prehali dávno. Dobre, máme bráka, keď už to asi také nedôležité, alebo už nič nespravím. Skúsime to. Nemec, strieľaj, nemôže. Je nás tam viac proste. Koniec, prehrali sme so Švédmi. Tak dúfam, že sa nenaplní táto moja predikcia. Ja vám ďakujem, že ste sledovali a čaute.